Ivanka, Lidka. To čo tu robíte? Dal mi pusu a potom vrieskal. A kto mal vedieť, že ste to vy? No. Ja som ťa prekvapiť chcel. No to sa ti podarilo. Aha, on ma aj posypal nejakými kvetmi. Ja ťa ľubím. Počkať, ty si si myslel, že ja som ona? Ivanka? Lidka? Ste v poriadku? Hej. Oče, pomôžte nám. Ale... Počúvaj, načo? Nechápem. Načo tam ideme? Načo? Nepatrí sa hostovi len tak venúť do izby. No akože, idem ho skontrolovať. Čo keď sa mu z tej alergie upchali dýchacie cesty a upadol do bezvedomia? Tak to som ešte fakt nepočula. No? No? Aby niekto upadol do bezvedomia a začal kričať, čo? Počkaj, počkaj. Dúfam, že mu aspoň zaklopeš. No čo? Tam objavím farára s holou ženou? Ježiš, ty si teda fuj. Ty si ale veľké fuj. A ty sa zakry. Čo? Čo sa mám zakrývať? Načo? Čo sa stalo? Však nejaký krik. Nepočula si? Mala som slúchadla, tak som si nebola istá. Bože môj, Ivana, koľkokrát som ti povedal, aby si tie sprostosti nedávala do uši. Čo hovoríš? Ohluchneš. Teraz. A prečo tu teraz stojíme? Prečo tu teraz stojíme? Tak prečo? Však ty si povedala, že ho nemáme rušiť. Ja, áno, nesmieme ho rušiť. Čo keď je tam naj? Ale nebláš dieťa. Prečo by farár kričal a bol pritom nahý? A ešte o tomto čase. Prečo? No, prečo? To zistíme. Zaklop! Miláčik, ty čo tu robíš? Nič sa nestalo, nič sa nestalo. Ctihodný otec mal nočnú moru. Nočnú moru? Prepáčte, bolo to hrozné. Áno, no išiel som z kúpeľne, keď som počul, ako skríkol. A spadol. Vy ste spadli, bože. Z postele. Uh-huh. Z postele. Musel som sa veľmi prehádzovať. Ešte teraz sa trasiem. Čo hrozné sa vám snívalo? Tak. O mačkách? Ale. Ježiš, more, Emil. Ako keby ty si nikdy nemal nočnú moru. Ctihodný oče, ja vám urobím čajík. Harmančekovi, to je na nervy, to vám fakt urobí dobre. Ďakujem, Mirka, to... ďakujem. Upokojí ma modlitba. Dobrú noc, no, ale... Lidka. No, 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 poďte, poďte, poďte. Tak musí si oddychnúť ťažkú noc. Áno, áno, áno. No, ale keby si chceli, tak len zakričte. Ale my vás budeme počuť, sme vás dobre počuli aj vrely. Ja vám ho prinesiem. Jasné, jasné. Čokoľvek. Len zakričte. Zakričte, dobrú noc, zakričím, dobrú noc.